Pre čistenie podlahového kúrenia alebo aj radiátorového kúrenia je k dispozícii moderný kompresor, ktorý vlastne čistí usadeniny na rúrkach. Je to prevažne určené na podlahové kúrenia, kde vlastne je veľká dĺžka rúr s malým priemerom. Princíp tohoto zariadenia je taký, že je tu kompresor s tlakovou nádobou a zmiešava sa voda, ktorá čistí so vzduchom. Je tu niekoľko režimov na to čistenie, buď proste klasická zmes voda-vzduch, ktorá je veľmi účinná na čistenie vlastne usadení zo stien, alebo tzv. Rázy, impulzy, kedy tá voda-vzduch vlastne ide po sekunde, alebo tak, ako je to nastavené a robí razovitým spôsobom vlastne prečistí úplne. Tretia možnosť je doplnenie čistenia ešte aj o chemické čistenie. Je k dispozícii 5 rôznych druhov chemikálií na čistenie baktérií, čistenie usadenín, dezinfekciu alebo prevenciu.